Po 30-ke začína hladina testosterónu u mužov prirodzene klesať. Ide pritom o jeden z najdôležitejších hormónov, ktorý ovplyvňuje energiu, silu, výdrž, libido a aj psychickú pohodu. Mnohí muži to začínajú postupne pociťovať, no nie každý to chce riešiť chemickou cestou. Práve preto vznikla naša bylinná zmes testosterón, prirodzený spôsob, ako podporiť vitalitu a hormonálnu rovnováhu pomocou overených bylín. Spojili sme silné a osvedčené byliny a vytvorili jedinečnú čajovú zmes zameranú na podporu prirodzenej hormonálnej rovnováhy a mužskej vitality. Každá bylina má v zmesi svoj zmysel a spolu pôsobia harmonicky ako celok, ktorý podporuje telo jemne, ale účinne. Základ tvorí kotvičník zemný, známy najmä pre svoju schopnosť podporovať tvorbu testosterónu a zvyšovať fyzickú výkonnosť aj libido. Doplňa ho ashwagandha, silný adaptogén, ktorý pomáha telu zvládať stres a zároveň priaznivo vplýva na hormonálnu rovnováhu. Ďalšou zložkou je Muira puama, amazonská rastlina prezývaná aj ako drevo potencie, ktorá zvyšuje sexuálnu túžbu a energiu. Damiana zas podporuje prekrvenie, pričom má aj mierne povzbudzujúce účinky. Dôležitou súčasťou je aj Sao palmetto, ktorá priaznivo pôsobí na prostatu a pomáha udržiavať hormonálnu stabilitu, najmä v oblasti mužských pohlavných hormónov. Žihľava dvojdomá doplňa zmes tým, že podporuje metabolizmus, čistí organizmus a pomáha telu zbavovať sa prebytočného estrogénu. Na záver sme pridali štipku cejlonskej škorice pre príjemnú chuť, ale aj pre schopnosť podporovať krvný obeh a stabilizovať hladinu cukru v krvi, čo môže mať vplyv aj na hormonálne procesy. Čajovú zmes odporúčame užívať 2-krát denne, ideálne ráno a popoludní. Keďže ide o vyváženú kombináciu bylín bez agresívnych stimulantov, je vhodná aj na dlhodobé užívanie. Príprava je jednoduchá. Jednu čajovú lyžičku zmesi zalejte približne 250 ml horúcej vody. Po zobretí však vodu nechajte najprv 5 minút odstáť, aby ste nezničili účinné látky v bylinkách, ktoré sú citlivé na vysokú teplotu. Následne nechajte luhovať 10 až 15 minút, ideálne prikryté, aby sa uvoľnili všetky dôležité zložky. Aj keď je bylinný čaj silným a prirodzeným pomocníkom, tvorbu testosterónu môžete podporiť aj ďalšími cestami. Medzi najdôležitejšie patrí kvalitný spánok, pravidelný pohyb, najmä silový tréning, zníženie chronického stresu a vyvážená strava bohatá na zinok, horčík a zdravé tuky. Vyhýbanie sa nadmernému alkoholu, obezite či dlhodobému preťaženiu organizmu má takisto veľký vplyv na hormonálnu rovnováhu. Byliny v čaji môžu tieto snahy prirodzene podporiť, no najväčšiu silu má vždy celkový životný štýl, ktorý ide ruka v ruke s tým, ako sa vo svojom tele cítime. Bylinné tonikum testosterón nájdete na e-shope auradecor.sk. Jedno balenie obsahuje približne 70 porcií, takže vystačí na viac ako mesačnú kúru pri pravidelnom užívaní.